Ahoj, vítam vás na škole kajaku, kde učíme úplne bežných ľudí tomuto krásnemu športu. Tak škola kajaku je kurz, kde cieľom je vlastne naučiť našich rekreantov pádlovať a pochopiť hlavne tú vodu. Zo začiatku som sa trochu bála. Keď som si trocha osvojila tú techniku, tak sa cítim oveľa istejšie. Je to úplne bezpečné a preto sa nemáš absolútne čoho báť. Necháte všetko na brehu a idete na vodu a užívate si. Tým najhlavnejším cieľom je to si to užiť a určite poskytnúť im nejaký zážitok a nejakú radosť z toho. Je to jeden z mála športov, ktorý môžeme vykonávať práve v takejto nádhernej prírode, ktorá sa nám ponúka v Karloveskej zátoke, v Karlovke. Čiže máme to práve v strede v Bratislave a je to nádherný oddych práve aj po práci. Sa viem dostať na miesta, ktoré sú úplne akoby odstrihnuté od tej Bratislavy a je to v podstate úplne iný svet. Okrem vlastne prírody, tak je tu hlavne pokoj a ticho. Preto som veľmi rada, že veľa úplne bežne pracujúcich ľudí, veľakrát športovcov aj nešportovcov, práve vítajú k nám, aby sa naučili základy kajaku. Je to vhodná aktivita vlastne pre kohokoľvek, či už si sám, pretože to Karloveské rameno je frekventované. Čiže okrem teba tu väčšinou proste bude veľa vodákov. Keď si vo dvojci, tak vo dvojci ešte lepšie. Takisto proste väčšia skupina. Teraz mám druhú lekciu s touto skupinou, ktorá ešte minulý týždeň nevedela vôbec kajakovať. Niektorí sedeli na lodi prvý raz a držali padlo v ruke tiež prvý raz. Sú veľmi šikovní. Za 2 hodiny sa naučili nielen jazdu dopredu a dozadu, ale používať náklony alebo výjsť do prúdu. Vyzerajú celkom komfortne a baví ich to. V tej skupine sú niektorí slabší, niektorí silnejší. Tým, že nás je viacej lektoriek, tak si ich vieme rozdeliť tak, aby sme tým slabším vedeli pomôcť. Myslím si, že je to vhodné pre ženy. Zo začiatku možno trochu náročnejšie, ale keď si osvoja tú techniku, tak myslím si, že je úplne vhodné. Ľudia, ktorí nestíhajú po obede, po práci, môžu dojsť aj na naše ranné termíny. Ako prvé kurzistov učíme padlovať dopredu a potom dozadu, aby teda vedeli základne ovládať svoju loďku. Následne prichádzajú náklony, postupne prechádzame na nejaké komplexnejšie cvičenia ako otáčanie lode alebo výjazdy do prúdu. Ja som chodieval raz týždenne, pravidelne asi 2 mesiace, kým som nabral takú ako väčšiu istotu. Ale čím viacej chodím, tak tým sa viacej žívam s tou loďou. Samozrejme, každá loď je trošku inakšia, ale o to je to zaujímavejšie. A teraz sa učíme jazdiť s kormidlom. Máme trošku labilnejšie lode, vymenili sme si plavidlá. Zároveň sa viacej venujeme záchrane, či už samozáchrane, alebo pomoci tomu parťákovi, s ktorým som na vode. Ak sa niekto prevráti, tak dopadne k nemu rýchlo nejaká inštruktorka a zachráni ho. Jeho skúsenosť bohatí, trošku sa okupe, ale za chvíľočku padlo ďalej. To, že veľa ľudí sa bojí vody, ale ono sa nezdá, je to veľmi bezpečný šport a všetky tieto zásady sa tu učíme. Naši inštruktori sa o teba vždy postarajú, takže sa môžeš cítiť v bezpečí. Dovolí mi to chodiť na more, na Dunaj sám, nebáť sa toho, čo keby. Môžem ísť v Ogalongu, nezlaknem sa vln, vetra. Chcel by som skúsiť trošku aj živšiu vodu, či už v Alpách alebo tu na v Karpatoch. Ja to odporúčam, pretože je to jeden z najkrajších športov, ktorý môžete vykonávať takto v prírode, vonku, za takéhoto nádherného počasia. Je to jeden z najkrajších relaxov. Viem poskytnúť pomoc už sebe alebo nejakému kamošovi na vode, viem si vyliať loď. V hlbokej vode trebárs nastúpiť do kajaku, čo sa niekedy na mori, ale aj uprostred Dunaja zíde. Nemusím plávať až k brehu. Je to vynikajúci relax. Vynikajúco, pritom vyčistím hlavu a je to parádny zážitok. A to nehovorím o ďalších benefitoch, keď človek vie kajakovať, že to ešte aj krásne drží kondičku a práve to rovné držanie tela, ktoré veľakrát ľudia už v tom ofise nemajú také ideálne, takže dojdite sa zrelaxovať, k nám naučiť kajakovať a možno sa vidíme potom do budúcna nielen u nás na škole kajaku, ale aj na nejakom dlhšom tripe, či už do Chorvátska, Sardínie. Teším sa na vás, dojdite sa pozrieť aj vy.